Tak, pokračovanie číslo 2, alebo teda dňa číslo 2. Takže nachádzame sa a neviem kde. Niekde v Taliansku. Ideme nižšie do takého mestečka, ktorý sa volá, že Foggia. A máme pred sebou ešte 6 hodín cesty, alebo 5,5. Že neviem sám. Zničený som, utrapený som. Akurát spravil som si kávičku a zistil som, že je tu sprcha na tejto benzínke, kde sa nachádzam, takže idem si dať fajnú teplú sprchu, pokiaľ pôjde teplá voda, aj samozrejme, pokiaľ nie, tak aj studená ma pekne osvieži. A následne vypijem si kávičku, takže sa nebudem dlho zdržiavať sprcha a pokračujem ďalej. Teším sa, že prídem na miesto určenia, výkladka o 8, ja tam prídem cca okolo 2 ráno, takže budem mať dostatok času na nejaký menší spánok. Cestou, necestou pozerávam Matrix, teraz momentálne film. Strašne veľa komárov tu lieta. Piče, hej. Nastrekal som sa repelentom, ale očividne to nejako nepomáha. Takže vôbec netuším. A ideš do diabla. Komár. No, takže tak. A tak neviem, či ešte bude nejaké natáčanie z ďalšieho, akože z tohto dňa, možno až zajtra. Ale každopádne budem rád, keď sa vám budú moje tvorby páčiť a hodíte mi potom follow a kľudne aj hejtujte, však malé deti majú čo robiť doma, keď teraz majú prázdniny, takže kľudne ma nejako snažte podporiť. Boha, ale tých komárov tu je jak na stranu. Ani sa nečudujem. Teraz som si uvedomil, že vlastne tu vzadu je stroj, ktorý kvázi nejako melie tie hovna, sračky, všetko, čo sa tu splachuje. Tak všetko tu je zásobník proste na hovna. Hej? Takže asi tak.